obyčajne tam, kde je zlata, tam chýbam. Ani tentokrát nie. Bol som na koncerte v Soči kandidatúry Krakova. Koncert veľmi pekný, v polovici prestávke mi volali, že je to tak, ako to je. Samozrejme, koncert som zvalil a išiel som sem. Nevidel som nič, neviem nič, len z rečí. A samozrejme, to je ako keď čítate rozprávku a predstavujete si, ako vyzerá princ, ako vyzerá zámok, ako vyzerá Ježibaba. Niečo na tom je aj pekné. Ako ste prežívali preteky na steku z Minovej? Veľmi intenzívne, pretože naozaj posledné 4 roky som venoval ako viceprezident Olympijského výboru veľkú pozornosť na sti a veril som, že aj keď v svetovej poháre nejazdí alebo nestrieľa tak, ako mala, takže na olympiáde sa vypne maximálnemu výkonu a to sa podarilo a som strašne šťastný, že tá zlatá medaila je opäť na Slovensku. Môže si časť tej medaily privlastniť trošku hokej, lebo celé hokejové mužstvo bolo a povzbudzovalo ju na trati? Tak ja som veľmi rád, že tento deň vyšiel tak, že sme mohli ísť ako aj hokejisti pozrieť na trať, pretože chlapci už od zajtra nebudú mať šancu pozrieť žiadne iné disciplíny ako len hokejové. A boli dneska pritom, niektorí boli prvýkrát na biatlone a to, že to bolo okorenené zlatou medailou, tak je to fantastické a hneď po závode jej veľa gratulovalo a osobne Zdeno Chára jej gratuloval takisto, takže sme veľmi radi, že sme boli pri tom. Chceli sme tento priestor využiť na to, aby sme mohli oslavovať. Neviem, či som veril v to, že to bude zlatá medaila, ale veril som v to, že bude na to príležitosť a zaše zlato, že je vždy mimoriadna udalosť. Nie, ty kokso, bola tam proste taká vlna, kde ma to vlastne vystrelilo hore a vlastne neviem ako, hej, že či mi vlastne, zrejme mi vlastne ušla spodná lyža a vlastne prisadilo ma to akože k tomu snehu a tam bola tá vlna, tak som, neviem vôbec. Prekvapilo ťa to, pretože tie tréningové jazdy sa stále zlepšovali, takže sme očakávali, že to dnes bude tá najlepšia jazda. Myslel som si to aj ja, samozrejme, ale neviem, hovorím, lebo tam mi proste musela asi ujsť spodná lyža a neviem, ty koksov. Hore, už je... Som bol iba hore, asi neviem koľko, 3-4 metre hore a už som iba pozeral, že kde to som. Veľké sklamanie. Škoda to je, no viete, lebo super kombinácia tu na viete. Štartuje vlastne nás tu iba 50. V slalome počítam s tým, že viete, ako dosť z nich spadne. Takže vlastne bola by šanca, hej, spraviť si ako taký pekný výsledok tu na, no. Takže to je škoda určite, no. Aké počasie je hore, pretože to štartové číslo už nie je práve najnižšie, aká je trať? Ako, viete, no tak ja som ako došiel len do polovice, hej, ale vrchol, no, ako vrchná časť bola fajná, tvrdá, ale no, viete, potom už ak som šiel vlastne tu na, viete, no, spodok dole, tak ako tam už proste bolo vidno, že to tam už proste mekne, hej. Už tam boli taký meký sneh, taký kašovitý, no.